Dnes budeme pracovať v Microsoft Exceli. Je to tabuľkový kalkulátor. Ako vidíte, jeho pomenovanie je zošit 1. Zatiaľ som ho nejako inak neuložila. Každý zošit má svoje hárky. Momentálne stojím na hárku 1. Každý hárok si môžem pomenovať tak, ako potrebujem. Napríklad my budeme dnes vytvárať rozvrh, takže tento hárok si pomenujem na rozvrh. Aby som ho premenovala, musím na názov kliknúť pravým tlačidlom, z tabuľky si vyberiem premenovať a jednoducho prepíšem to, čo tu mám na rozvrh. Ak by som chcela pridať ďalší hárok, jednoducho kliknem na plusko a pridá sa mi ďalší hárok. Vrátim sa ale na rozvrh. Rozvrh budeme vytvárať v jednotlivých bunkách. Každý tento obdĺžniček je jedna bunka, ktorá má svoje pomenovanie. Napríklad tá, v ktorej práve stojím, má pomenovanie E9, vidíme to tu, preto, lebo stojím v stĺpci E a v 9. riadku, čiže E9. My ale pôjdeme pekne od začiatku, čiže od bunky A1. Keďže chcem vytvárať rozvrh, ktorý bude na 5 dní v týždni, musím sa na to vyčleniť nielenže 5 riadkov, ale niečo viac ako 5 riadkov. V prvom riadku budeme mať napísané rozvrh. Ten rozvrh samozrejme bude mať aj istý počet stĺpcov. My si zvolíme toľko stĺpcov, koľko má váš pôvodný rozvrh, kým ste ešte boli v škole. Keď chcem napísať nadpis a chcem, aby išiel cez viacero stĺpcov, tak mám dve možnosti. Prvá je tá, že si ten nadpis celý napíšem do jednej bunky. A následne si môžem tie bunky ďalšie k tomu pridať tak, že si ich označím a dám si zlúčiť a centrovať. Vtedy sa mi tieto bunky, alebo z týchto 3, 6, 8 buniek stane jedna a v podstate, alebo respektíve sú spojené. A to, čo som do toho napísala, sa mi vlastne dalo do stredu tej bunky, lebo v tomto príkaze mám okrem zlúčenia aj centrovať, čiže zarovnať na stred. Ak chcem nadpis urobiť väčším, tým, že už mám označenú bunku, nemusím označovať ešte aj samotný nadpis. Jednoducho označená bunka znamená, že budem pracovať s tým, čo je v nej napísané. To znamená, môžem meniť napríklad typ písma, môžem meniť veľkosť písma, napríklad na 28. Ako vidíte, aj samotná bunka sa automaticky zväčšila. Môžem zmeniť hrúbku písma, respektíve môžem zmeniť farbu písma, napríklad na zelenú. No a v podstate si môžem orámovať to, do čoho budem písať, avšak to ešte neodporúčam, najskôr by som si vypísala, koľko riadkov budem potrebovať. V prvom riadku mám teda nadpis, do druhého riadku by som si dala to, čo budem písať, čiže dni v týždni. Druhý stĺpec je už venovaný prvej hodine, druhej hodine. A aby som to nemusela vypisovať, stačí, keď si tieto dve bunky označím a za tento čierny štvorček potiahnem a vlastne tie hodiny, alebo teda tie čísla, myslím, sa mi nabehnú. V podstate môžem si to zarovnať zase na stred, a to tak, že tu, kde mám zarovnanie, si zarovnám jednak na stred tej bunky, čo sa týka vpravo-vľavo, ale tiež na stred, čo sa týka, ak by som tú bunku rozširovala, aby to bolo v strede, hej. Ďalej, pod každú číslicu si môžu napísať, odkedy dokedy tá hodina trvá. Prvá hodina je teda od
7:15 do 8:00. Druhá hodina od 8:05 do 8:50. Tretia hodina. Tu už keď chcem písať, vidíte sami, že tá bunka, alebo tie bunky sú príliš úzke na to, aby som tam mala napísané tieto jednotlivé časy. Ako náhle budem písať čas, takže už budem mať to prvé číslo dvojciferné, bude mi to určite príliš malé. Preto ja si urobím to, že vlastne označím si tieto bunky a dám si formátovať ten text, alebo teda tie bunky. Tu si môžem zvoliť šírku stĺpca. Ako vidím, mám tu 8,11, takže ja si to zmením na 9,11, potvrdím OK. No a v tom prípade už by mohla byť tá šírka dostatočná. Ak by to predsa len ešte bolo málo, dám na 10. A prípadne to môžem dať rovno na 10. Čiže šírka stĺpca 10. Môžem dať rovných 10, OK. Takže šírku stĺpca si nastavíme na 10. Tento riadok som si síce zarovnala, ale tretí riadok už zarovnaný nemám, takže zarovnám si aj ten na stred. No a pokračujem ďalej. Ďalšia hodina začína, to je tretia, čiže po veľkej prestávke 9:10 až 9:55. Všimnite si, že pred aj za pomočku sa dáva medzera. Ďalej už mám 10:00 až 10:45. Vidíte, že už nám to krásne vychádza do tej bunky, že nám to vlastne nepresahuje tú bunku. Ďalšia je 10:55. Tu máme 10-minútovú prestávku medzi tým do 11:40. No a posledná, respektíve šiesta, 11:45 až 12:30 a 7. hodina, tá nám začína 13:00 až 13:45. Tak. Časy máme napísané. Ak by toto sa nám zdalo ešte, že je to príliš natesno, môžeme si napríklad aj zmeniť alebo zmenšiť písmo. Dajme to možno na 9, to by celkom stačilo. A v tom prípade sa nám tam už nič nedotýka. Jednotlivé dni si môžeme napísať. Pondelok, utorok. Ďalej písať nemusím, pretože zase označím si tieto 2 dni a potiahnem za čierny krížik a tie dni sa mi vypíšu automaticky sami. Názov dní by som asi posunula nižšie. Na to, aby som to zosunula nižšie, nebudem klikať na tento čierny krížik, ale postavím sa na tie dni tak, že vlastne tu budem mať dvojitú šípku z každej strany a posuniem si to slovo nižšie. Toto tu hore by som dala tučným písmom. No a teraz už viem, že tú tabuľku si môžem pekne orámovať. Čiže už mám určený počet stĺpcov, mám určený počet riadkov a to znamená, že tá tabuľka už väčšia ako teraz jej nebude, preto si ju môžem orámovať pomocou orámovania. Dáme všetky orámovania a plus si môžeme dať ešte hrubé vonkajšie orámovanie. To hrubé vonkajšie orámovanie použijeme tiež na samotný nadpis. Taktiež by som ho použila na oddelenie jednotlivých dní a potom ešte aj tu na. No a teraz, keď už mám všetko takto pooddelované, si už môžeme napísať jednotlivé hodiny do jednotlivých buniek. Čiže tie si už vypíšete každý sám.
Samozrejme, že v tabuľke excelovskej môžeme pracovať s farbami podobne ako v Worde a urobíme to tak, že tieto dni v týždni si môžeme podfarbiť napríklad žltou. Je to na vás. Tieto farby samozrejme, že nechám na vás. Taktiež hodiny. Tie si môžeme dať napríklad oranžovou. Čo sa týka týchto hodín, tak si môžeme samozrejme zvoliť aj ďalšie farby a tu si môžeme zvoliť napríklad takú, ktorá by sa nám k tomu hodila. Čo sa týka jednotlivých hodín, dohodneme sa tak, že rovnaké hodiny budú podfarbené rovnakou farbou. Jednotlivé hodiny budete písať skratkami a to veľkými tlačenými písmenami. Samozrejme, že všetky budú zarovnané na stred a na stred. Ak matematika tu bude aj tu, dajme tomu tu, a tu bude, dajme tomu SJL, tu tiež, a dajme tomu, tu bude INF, hej, tak všetky matematiky, môžete si ich označiť naraz pomocou klávesy CTRL, čiže ideš na prvú bunku, stlačíš CTRL, klikneš na ďalšiu, CTRL držíš, klikneš na ďalšiu a všetky naraz matematiky si môžeš označiť jednou farbou, napríklad zelenou, podobne so slovenčinou, klikneš prvú bunku, CTRL, držíš stlačené, ďalšiu bunku a stlačíš si ďalšiu farbu, ktorú potrebuješ, napríklad takúto modrú, informatika ďalšia farba. Tých farieb je tam dosť, takže skúste tak, aby sa vám neopakovali. No a samozrejme, že podobne vyplníte aj celý rozvrh a pochopiteľne, že ten váš rozvrh. Čo sa týka celkovej veľkosti, tak vlastne nič iné zväčšovať, zmenšovať nemusíte. Všetko nechajte tým písmom a tou veľkosťou písma, ako máte nastavené. Jediné, čo zmeníte, je názov, rozvrh hodín. A taktiež rez písma, kde riadok 2 a 3 bude tučným a tiež môžeme dať aj prvý stĺpec tučným. A to je asi všetko. Čiže váš vytvorený rozvrh si uložíte doma do svojho priečinka a pomenujete ho ja to dám sem, čiže informatika 6. ročník 2020-2021 a pomenujete ho ako rozvrh, uložiť, respektíve rozvrha vaše meno. To bude ešte lepšie. Čiže si ho vlastne premenujete na rozvrh a vaše meno. Takže ešte raz uložiť ako a toto tu dáme rozvrh. Takto. No a keď to budete mať uložené, pomenované ako rozvrh a vaše meno a priezvisko, tak mi to následne pošlete.